Krásny požehnaný večer. Tak, jak som vám slúbila ešte predvčerom, že sa viacej vyjadrím k tomu prvému prikázaniu. A dneska to bude modlenie. Takže poďme na to. Dôležité je hlavne teda modlení. Tak, jak sa vyprávame s Pánem Bohem. Pretože keď sa nemodlíme, nemôžeme byť spasení. To je to najzákladnejšie, aby sme si vytvorili vzťah s Pánem Bohem. To modlení nám pripomína tú našu vlastnú úbohosť a vlastne tam sa už nespoliehame na seba, ale spoliehame sa na Pána Boha. Čiže ne jak u každého katolíka, teda, že odrecitujeme modlitbu jak báseň a rýchlo nech to máme za sebou, ale tí modlitby musia vychádzať z našeho srdca. A nemali by sme v každej modlitbe len prosiť, ale hlavne by sme mali ďakovať, pretože toto všetko už vlastne Pán Ježiš pro nás urobil. Takže my už ďakujeme. Ono to vlastne funguje takovým štýlem, že takto vám to poviem. My už vlastne v nebi, my už máme všetko pripravené, napríklad akékoľvek projekty, že napríklad máme tam aj našu vlastnú knihu, treba chceme napísať knihu, tak už ju tam vlastne my máme. Alebo naše vlastné obrazy. Ono už to vlastne to funguje tak, že ono je to tam už, že ten náš život tady je už vlastne taková minulosť. Že my už to tam všetko máme. To znamená, že my už máme teda dopredu ďakovať. Že ďakujem, že mám toto a tamto, lebo ono to, keď mi teprve potrebuje dojít. Takže my už musíme za to ďakovať, lebo ono k nám to teprve dojde. Chápete mňa? Čiže nestačí len si niečo odrecitovať, ale aby to vychádzalo znútra. Áno, že byť hlavne vďečný, aby to s vama pracovalo, že aby by ste sa dostali k tej pokore, prosiť Pána Boha, aby vám dal živú víru, aby ste odhalovali svoje vlastné hriechy napríklad, áno, že aby ste ich videli, lebo momentálne doteraz ste ich nevideli, ale vy musíte prosiť Ducha Svätého, aby vám ich odhalil. Není to príjemné, samozrejme, keď ste doteraz nevedeli, že toto a toto je hriech a z ničeho nic vlastne to máte takto odhalené, že teraz vidíte, áno. Ale tá cesta je spásna, samozrejme stojí za to. A dále, co je dôležité, že zlý nás chce vlastne odtahovať od modlitby. A co vám poviem, co je dále takové dôležité pro vás vedieť, že jemu ani nezáleží, že či chodíte do kostela, alebo či s niekým vyprávate o Pánu Bohu, alebo tak, ale jemu vadí vzťah s Pánem Bohem. A mňa sa to teraz hrozne dotklo, lebo je to pravda. Jemu vadí vzťah. Aleluja. Ja som úplne za to... Chápete mňa? Ideme dál. My si musíme znechutiť ten hřích. A modlíme sa takto. Bože, daj, aby som nenávidela to, co ty nenávidíš, a milovala to, co ty miluješ. Takto sa modliť. Lebo Pán Boh ví, že my stále upadáme do tých hriechov, pretože to máme očividne rádi, ano? Že doteraz sme milovali hriech a teraz zrazu to sekneme a nebudeme to robiť. To tak nefunguje, to tak není. Ano, že my musíme prosiť o to, aby nám to Pán Boh znechutil, aby sme ho tak mieli naplneného v našom srdci, že nám sa to bude hnusiť, pretože sa to hnusí Pánu Bohu. Čiže márne sú naše modlitby, ak zotrvávame v hriechu. Nejde to skľúbiť. Áno, nejde to skľúbiť dohromady, že budem si hrešiť ťažké hriechy jedno s druhým a potom
sa pôjdu modliť. To je takové falešné. To je taková faleš, že len mnoho ľudí si tady toto neuvedomuje. To je veľmi dôležité a zásadné, že chápete, my toto všetko raz uvidíme a Pánu Bohu sa to hnusí. A budeme vlastne takýmto spôsobom budeme ponížení až po zem, keď to uvidíme. Čo je veľmi krásne, sú aj teda novény. Neviem, či mnohí poznáte. Mňa novény strašne bavia. Nejako, že to je taková výzva. Áno, že a hlavne, že vás to tak upokorní. Mnohí možno, co ste už takto sa modlili, tí novény, tak môžete dať za pravdu, že víc vás to tak spojí s Pánem Bohem, že tá poslušnosť. Áno? No, vám poviem aj teda príklady na tí novény. Napríklad krížová cesta, že sa modlíme, alebo úcta k svätej tvári, tá pobožnosť, áno, že v útorok to sa modlí. Je to nadlho, ale stojí to za to, vám povím. A potom sú ešte teda, ja som sa modlila 9 dní, 7 rúžencov denne a bolo to k úcte Ducha Svätého. A vierte mi, stojí to za to, lebo vás to kompletne zmení. Že vás to strašne zblíži s Pánem Bohem. Skúste to. Je to výzva, je to ťažké, keď sa napríklad, ja neviem, možno sa to hodí skôr pro ľudí, ktorí sú momentálne doma, že nepracujú, alebo tak, že vtedy sa to dá. Samozrejme, keď chodíte do práce, máte povinnosti, tak samozrejme, že sa to nedá zvládať, lebo 7 rúžencov denne, keďže jeden rúženec trvá pol hodiny, tak je ťažké sa modliť takto. Takže to chápem a my si môžeme vymodliť veľké veci, že cez Ducha Svätého. Takže ideme ďalej. A mnohí zapomínajú, nemáme sa modliť prevažne samých za seba, áno, ale máme sa modliť za druhých, hlavne za druhých a za duše v očistci. Pretože na tých už sa toľko nepamätá. Takže, a oni potrebujú, verte mi, že oni potrebujú každú našu modlitbu. Každú našu modlitbu. Ďalej, keď sme dospelí a modlíme sa len základné modlitby. Áno, že tak jak deti. Tu vám ešte pridávam 1. Korinským 13:11 ešte. No a, lebo už nemám moc času. A ešte k rodičom, čo majú deti, áno, že im majú byť príkladom, že ne si povedať, že ona je malá, že ešte jej stačí toto a toto, ale my máme ísť príkladom, áno. Ja nejsem ešte rodič, ale my máme ísť vlastne príkladom našim deťom, aby sme spolu vlastne kráčali k Pánu Bohu. Takže ja dúfam, že sa vám video páčilo a ďalej budeme pokračovať teda ešte stále to prvé prikázanie o svätej omši. Tam sa chcem vyjadriť také, takže krásny požehnaný večer a nezabudnite dať lajčík a odber pro ďalší videa. Čau.